Priatelia, týždeň znova prešiel ako voda. Každý z nás od tých 7 dní je starší, ako keď sme sa videli posledne. Napriek tomu by nám nebolo vidno nejaké vrásky, hlavne nie mne, tak som sa dal do tohto prežiareného prostredia. A spoločne s vami sa chcem potešiť nielen tým, že ako je dneska krásne, a teda vy to pozeráte s nejakým časovým oneskorením, tak dúfam, že aj pre vás bolo dneska krásne. A po tých dňoch mlistých a takých podpokrievkov konečne vyšlo slniečko a môžeme sa tešiť. A ja verím, že aj tá situácia, ktorá momentálne je, že časom aj ona bude môcť byť charakterizovaná práve týmto spôsobom, že pomaličky vyjde slniečko. Túto nedeľu sa už spolu môžeme nejakým spôsobom aj stretnúť na službách Božích. Ja viem, možno niektorí z vás nie sú až takí zvyknutí na služby Božie chodiť, niektorí možno viac, ale v každom prípade je to príležitosť a preto, ak chcete a máte takú možnosť, tak určite príďte, aby sme aspoň také kúsok živšie spoločenstvo s fyzickými ľuďmi mohli zažívať. Aj keď samozrejme v čase, keď je to nutné, tak aj táto obrazovka má svoje výhody a táto forma. Takže vitajte, vitajte na našom online doraste. A aj dnes sa budeme s pánom Ježišom stretávať zase cez nový príbeh, cez nových ľudí. A ja som veľmi zvedavý, čo všetko nám to dneska prinesie.
Možno ste to niekedy zažili aj vy. Na mládeži sa stretávame rôzni ľudia a rôzni ľudia máme rôzne otázky, rôznym spôsobom premýšľame. Možno sa niekedy popri niekom staršom alebo takom nejakom intelektuálovi cítite aj trošku akože mimo, že ani nerozumiete, čo sa celkom pýta. Ale to je fajn, že môžeme v rámci tých dorastov sa stretávať rôzni ľudia. A Pán Ježiš sa rovnako nevyhýbal rôznym ľuďom. Áno, na jednej strane chodil do synagógy a hľadal tých, ktorí a rozprával sa s tými, ktorí ho už poznali, ktorí boli vychovaní ako dobrí v tej dobe Židia, u nás by to boli ako kresťania. Na druhej strane chodil aj medzi tých, ktorí o ňom vedeli veľmi málo. A možno o Pánu Bohu ani nikdy predtým nič poriadne nepočuli. Dnes sa ale zamerieme na príbeh, keď sa Pán Ježiš stretol s jedným človekom, ktorý toho na prvý pohľad veľmi veľa vedel. Bol veľmi múdry a určite by vedel na vašej mládeži a doraste položiť úplne super otázky, ktoré by ste museli najprv 20 minút spracovať, čo sa asi spýtal. Ale napriek tomu v tom príbehu uvidíme, že to, že človek je veľmi vzdelaný a veľmi informovaný, ešte nemusí znamenať, že je k Pánu Bohu aj veľmi blízko. Ale samozrejme, Pán Ježiš sa aj o takýchto ľudí zaujímal, zaujímala ich budúcnosť. No a preto Nikodém bude hlavnou postavou toho nášho dnešného príbehu. Ja už za chvíľku odovzdám slovo Jančimu, nášmu dnešnému rečníkovi. Vy za ten čas rýchlo nalistujte, kde ten príbeh o Nikodémovi nájdete. Ja predpokladám, že mnohí ste už možno aj počuli. A spolu s našim rečníkom si ho budeme môcť za chvíľku prečítať. Nech sa páči. Ahojte. Tak som rád, že som aj ja tu medzi vami v podstate. Verím, že nás sledujete a že aj tento online dorast je takým miestom, kde sa môžete stretávať aspoň takto v tejto dobe. A ja bez rúška si tu môžem dovoliť, čo som celkom rád. Takže ďakujem, že som tu, ďakujem za pozvanie a poďme na vec rovno. Dnes máme takú tému, ďalšiu zo série stretnutí s Kristom alebo stretnutí s Ježišom. A dnes budeme hovoriť o Nikodémovi, o chlapíkovi, s ktorým sa spája náboženskosť a trošku aj strach. A trošku sa o tom povieme viac. Ale je to celkom živé, takže nemáte sa čoho bať. A prečítame si to najskôr, jeho príbeh si prečítame najskôr z Biblie. A potom si ho trošku tak pomodernejšie prerozprávame a v takú formu dialogu ho tu uvidíte tiež. Takže poďme na to. V Biblii Evanjelium podľa Jána, 3. kapitola, prvých 19 veršov. Bol farizej menom Nikodém, popredný muž medzi Židmi. Ten prišiel k nemu v noci a hovoril mu: Majstre, vieme, že si učiteľ, ktorý prišiel od Boha, lebo nikto nemôže činiť znamenia, aké ty činíš, ak len Boh nie je s ním. Ježiš mu odpovedal: Veru, veru, hovorím ti, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť kráľovstvo Bože. Nikodém mu povedal: Ako sa človek môže narodiť, keď je starý? Nemôže predsa druhý raz vojsť do života matky a narodiť sa. Odpovedal Ježiš: Veru, veru, ti hovorím, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čo sa narodilo z tela, je telo, a čo sa narodilo z ducha, je duch. Nediv sa, že som ti povedal, treba sa vám znovu narodiť. Vietor veje, kam chce. Čuješ jeho hlas, ale nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide. Tak je s každým, kto sa narodil z ducha. Nikodém mu povedal: Ako sa to môže stať? Ježiš mu odpovedal: Ty si učiteľ v Izraeli a nevieš to? Veru, veru, ti hovorím, čo vieme, hovoríme a čo sme videli, svedčíme, ale neprijímate naše svedectvo. Ak neveríte, keď som vám hovoril o zemských veciach, akože uveríte, keď vám budem hovoriť o nebeských? A nikto nevstúpil do neba, len ten, kto zostúpil z neba, syn človeka. A ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj syn človeka, aby každý veriaci mal v ňom večný život. A teraz to známe, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodinného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Lebo neposlal Boh syna na svet, aby odsúdil svet, ale aby ho spasil. Kto verí v neho, nebude súdený, kto neverí, už je odsúdený. Pretože neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. A v tom je súd, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia večne milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. No, to je tá biblická verzia. A my sme sa tak trošku sprítomnili do takej súčasnej reči, tak si to povieme ešte trošku inak a potom sa dostaneme k tomu všetkému naspäť. Takže krátky dialog. Nikodém a Ježiš. Prosím.
Dobrý deň, ja som na vás dostal kontakt od nášho spoločného priateľa a rád by som sa stretol. Jasné, príďte. Kedy? No, cez deň sa mi nedá, bude sa mi dať asi až večer. OK, nie je problém. Rezervujem si čas. Dobre, tak sa vidíme večer. Dovidenia. Dobrý večer, som tu, ako sme sa dohodli. Pozdravím vás. A ja vás poznám. Vy ste Niko, člen židovskej rady. Čo vás sem privádza? Viete čo? Môžete mi teda týkať. A... V poriadku, tak ja som Jay. Ja som Niko. Počul som také veci o vás. Ľudia hovoria, že dokážete robiť veci, čo normálni ľudia nerobia. Niko, poďme na to inak. Božie kráľovstvo, o ktorom stále hovorím, je otvorené pre všetkých. Ale každý, kto chce doň vojsť, sa musí znovu narodiť. Neboj sa, poď, vstup aj ty. Ako to myslíš, že znovu sa narodiť? Čo sa mám znovu nehať zmenšiť a porodiť mojou mamou? A čo sa aj tak zmení tým? Niko, ja nehovorím o narodení tela, ale o narodení ducha. Tvoj duch ešte stále žije v inej realite. Ešte sa nenarodil do tej mojej, do tej Božej reality. Ešte stále ťa poháňajú tvoje túžby, tvoje pocity, tvoje strachy, tvoje sny. Tvoj duch je stále pripútaný k tvojmu telu. Ak ho necháš ísť s môjim duchom, dovolíš mu znovu sa narodiť. Povedie ťa a budeš súčasťou Veľkého kráľovstva aj ty. Ako to myslíš, že môj duch má ísť s tvojim duchom? Ty si predsa veriaci, skonfirmovaný a takúto základnú vec nevieš. Nehovorím nič nové. Keď hovorím o praktických základoch viery a nechápeš, ako pochopíš, keď budem hovoriť o nebi, ako funguje? Nikdy zatiaľ nezažil nebo, iba ten, s ktorým hovoríš. No raz bude prístupné pre všetkých. Preto som tu. Budem síce trpieť a budem povýšený. A každý, kto uverí, bude zachránený pre večnosť. Môj otec totiž miluje tento svet a poslal ma naň, aby čo najviac ľudí mohlo prísť do večného života. Do života, ktorý bude vždy stáť za to. No. Takže počuli ste dve verzie toho príbehu a je to stále ten istý príbeh. A poďme si ho tak v stručnosti zrekapitulovať a o tom vlastne budeme dneska hovoriť. Ani toho až tak veľa nebude. Kto bol Nikodém? Niko. Bol to skúsený muž židovskej rady, ktorému sa Ježiš začal pozdávať. Čo vieme o jeho viere? Skúmajme s tým, čo ste počuli. Je poctivý Žid a vidí, že Ježiš odpovedal na mnoho otázok a chce o ňom vedieť niečo viac. Ale zatiaľ sa veľa k nemu prihlásiť. A zjavne ho začal nejakým spôsobom proste inšpirovať. A tie otázky, ktoré mu dával do srdca, tak mu prišli, že to sú aj jeho vlastné otázky. No, kto za kým prichádza? Nikodém prichádza za Ježišom, za Kristom. Ale nie je to iba úplne tak, lebo aj Kristus už prišiel k nemu. A tým, že rozprával verejne pozýval všetkých ľudí ku sebe a verejne pozýva aj teba, aj vás, tak Ježiš urobil ten prvý krok. A teraz prichádza Nikodém k nemu. Najskôr o ňom počul len sprostredkované. Počul možno od priateľov, počul v tom dave, počul nejako inak, ale nepočul osobne. A možno aj vy, rovnako keď prichádzate, alebo keď prichádzaš ku Kristovi, tak častokrát to je cez priateľov, cez možno mládežnického vedúceho, možno cez maminu, možno cez starku, ale vždy je čas potom prísť aj osobne. Ten čas musí prísť, lebo vtedy sa niečo pohne ďalej. Čo Nikodém očakáva v tejto situácii? Asi ani sám presne nevie. Len ho chce stretnúť a uvidí, čo sa to vlastne deje a čo ten Ježiš vlastne myslí tým všetkým, keď hovorí o starom zákone v úplne novom svetle, ale dáva mu to zmysel, takže chce len rozumieť tomu ešte viac. A to asi aj je u nás tak. Viete, že máte kopec nejakých otázok, ktoré sa vám zdá, že keď ste už počuli, ako Kristus uvažuje a čo hovorí Biblii, tak že to dáva nejaký zmysel, ale ešte potrebujete vedieť viac. A vtedy musíte ísť za ním, musíte ho vyhľadať a musíte sa proste nejakým spôsobom s ním chcieť stretnúť. Vtedy sa na niečo vieme aj opýtať, niečo sa dozvieme. Otázka, prijalo Ježiš? Áno. Kedy ho prijal? V noci. takže kedykoľvek. Ježiš, nie je aj napísané, o koľkej hodine tam prišiel. Naozaj kedykoľvek. Ako mu Ježiš odpovedá? No, veľmi zvláštne. Nikodém chce vedieť o ňom a on mu hovorí o ňom. Teda o Nikodémovi. A dotýka sa Nikodémovej túžby byť súčasťou Ježišovho sveta.
Nehovorí o tom, že áno, Nikodém, máš pravdu, ja som taký veľký, ja viem robiť super zázraky, ale hovorí mu hneď o tom, ako on môže byť súčasťou tohto zázračného diania a toho veľkého sveta, ktorý predstavuje. A čo mu teda odpovedá? Dáva mu kľúč do toho sveta. A hovorí mu, že ak chce teda doň vojsť, tak sa musí znovu narodiť. No a čo znamená to znovu narodenie? To už je jedna z tých najdôležitejších otázok, ktoré v tom všetkom sú. Máme sa stať babetkami? Nie, počuli sme, že nie, to sa nedá. Máme sa dať pokrstiť? Áno, aj. Boli ste pokrstení, keď ste boli mali, a možno niektorí neskôr. Boli ste konfirmovaní a teraz ste sa tomu krstu prihlásili. A boli ste pokrstení vodou a duchom, ale tá voda bol ten vonkajší symbol a duch bol ako taký závdavok. Hej. A teraz vy sa k tomu môžete priznať vonkajškom, tým, že ste skonfirmovali napríklad, alebo že budete konfirmovať. Ale teraz je aj o tej vnútornej ceste. O tom, aby sa duch znovu zrodil a vtedy to musí byť od vás znútra. A to už nie je ten vonkajší prejav, že sa idete ponoriť do vody, alebo vás niekto ponorí, alebo pokropí vodou. Takže to je to skriesenie. A je to v podstate, keď si predstavíte takto pesť, a že toto je duch, toto je telo, ktoré proste nejako sú spolu a ešte niekde duša je medzi tým, čo to celé nejako tak trošku prepája, aby to telo trošku rozumelo duchu a tak ďalej. Ale teraz hovoríme o duchu a o tele. A keď sa narodíte, hej, tak idete nejakým životom, idete, hej, a raz zomriete. Teda možno z vašej strany by to malo byť nejako takto, hej, a raz zomriete. A zomrie s tým telom aj duch, lebo to je celý človek, hej. Ale Ježiš hovorí, že nie, nechaj ducha znovu zrodiť. Telo už nevieš znovu zrodiť, telo už sa narodilo a už ho nevieš zmeniť. Ale raz dostaneme nové telo v novom svete, to sa tiež píše neskôr. Ale hovorí o duchu. Znovu zroď ducha. Hej? Takže znovu zroď ducha a keď potom ten duch znovu zrodený príde k telu, tak to telo už je tiež ovplyvnené tým duchom a ide si ďalej. Už nie je ťahané k dnu a nakoniec k smrti a k nejakému zániku, ale je nesené ďalej tým duchom a vtedy môže Kristus robiť veci. A vtedy ten duch je silnejší ako to telo. A hoci je stále ten človek hriešný a robí chyby, pády, všeličo, tak stále proste zažíva takú trošku novú realitu. Lebo to už je večný život. A čo ten had na púšti, čo tam sa ešte píše o ňom v Biblii? No, Ježiš tu spomína taký ten starý príbeh, kedy Židia boli na ceste do svojej zasľúbenej zeme a začali reptať, tak Pán Boh zoslal tam proste, dal tam hady, nech ich štípu a nech proste to tam trošku preskúšajú, preriedia. No ale oni sa trošku uvedomili, išli za Mojžišom, Mojžiš, modli sa za nás, lebo nás štípu hady. Mojžiš povedal, dobre, jasné, idem. Tak sa modlil a Pán Boh povedal, že urob hada a dá ho na palicu a každý, kto sa na to pozrie, tak ten, čo je uštipnutý, bude zrazu uzdravený. A rovnako Kristus hovorí, že ja musím byť povýšený a kto sa na Krista pozrie, tak bude uzdravený. Kto dojde do toho nového znovuzrodenia, to znamená, že sa budeš pozerať nie na svoje telo, nie na svet, ale na Krista a cez neho na svet a na svoje telo, tak budeš znovuzrodený. A respektíve budeš zachránený. A ten jed, ktorý vtedy zabíjal tých ľudí, ten had jed, tak ten jed toho hriechu a jed tých zlých vecí, ktoré sú na tomto svete, bude tiež eliminovaný a budeš môcť ísť ďalej. No a prečo by sa ťa to malo nejakým spôsobom zaujímať? Hej? Veď to je večný život, je niečo, čo sa týka až potom, veď ja som ešte mladý človek a ešte nemusím riešiť večný život, to môžem riešiť, keď budem starý. No, nie je to úplne pravda. Alebo večný život, alebo Božie kráľovstvo, ako to Ježiš nazýva častokrát, tak to je večné, to znamená, že to je stále, to nezačína až potom niekedy, to už existuje. A my tou zmenou toho ducha, tým znovuzrodením, sa stávame jeho súčasťou. To znamená, že on začína už teraz, ten večný život tu. To nie je niečo, čo začne po smrti, začína teraz tu. Smrť bude len taká čiarka a pokračujeme ďalej. Hej? To znamená, že nás volá do tej súčasti. My nevieme, či zajtra zomrieme, nevieme, či kedy sa to stane, ale môžeme byť už teraz toho súčasťou. A je to také, je to proste naozaj zaujímavé a sa dejú divy, keď sme s ním. A je to veľmi dobré. Takže do toho vás pozývam aj ja. A možno, že niektorí tomu trošku máte bližšie, keď viete, že ten svet je proste zlý a keď je tu veľa utrpenia, veľa bolesti, možno, že máte sami nejakú chorobu alebo máte niekoho v blízkosti, ktorý má nejakú chorobu,
možno, že ste zažili, proste nemáte možno maminu, nemáte možno ocina, alebo sú rozvedení, alebo proste sú nejaké iné komplikácie v živote. A možno niekto, a vy to vnímate viac, vy vnímate viac to zlo, ktoré tu na tom svete je, a chcete, aby ten večný život prišiel čím skôr, a aby ste tam raz prišli aj vy. Ale možno, že ste práve na tej druhej strane, že máte celkom usporiadanú rodinu, máte celkom dobré aj známky, nič také vážne sa vám nestalo, nepoznáte vo svojom okolí nejakých chorých ľudí a proste sa vám zdá, že veď ja to tu celkom, je to tu celkom dobré, je tu taký raj na zemi. Ale to nie je pravda, lebo raz to skončí, a to všetci vieme. Takže pre tých, ale platí stále to, že keď si všímame svet trošku otvorenými očami naokolo, tak vidíme, že je tu veľa zla. Vidíme tam teroristov v Rakúsku, už vidíme kopec pohrôm, kopec zlých vecí, kopec ľudí, ktorí proste robia naozaj nechutné veci a je tu kopec zla. Takže proste my môžeme dojsť do toho života, ktorý bude dobrý a kde sa budeme cítiť tak nejakým spôsobom spokojný, šťastný. A to je to znovuzrodenie a potom ten večný život. Dobre, no a možno sa ti stane to, že ako ten Nikodém, že sa na to všetko pýtaš, aj na to všetko prichádzaš postupne. No a potom prídeš do toho života v škole alebo niekde, začnú sa ti smiať, že veď ty kresťan, ako to robíš a tak ďalej. Nebojte sa toho. My sme si už tiež starší niečím prešli a hovorím to aj vlastné skúsenosti, že to nestojí za to sa za to hanbiť. A možno, že budete musieť prehodnotiť nejaké svoje myšlienky a to je v poriadku, ale to neudupe vašu vieru. Aj Nikodém po tomto stretnutí dokázal obhajovať Krista a dokonca sa mu Židia potom z tej rady vysmievali, že čo ty hovoríš, veď ty si tiež iba z Galilei, ty nie si nič dobré. A už mu to ale bolo jedno, lebo vedel, za kým kráča a vedel, v akom živote sa nachádza. Takže, resume, kto sa tu s kým stretáva? Hej? Nikodém s Kristom, Kristus s Nikodémom. Kedy sa stretáva? V noci, kedykoľvek, je to možné. Ako Mojžiš odpovedá? Nečakane. Osobne ide rovno k veci. Čo je to znovu zrodené? Premena a pohľad na povýšeného Krista. A čo sa stalo s Nikodémom? Z pozorovateľa sa stal učeník. A nakoniec je mu aj jedno, že sa jeho zvyšné členové rady s neho smejú. Alebo vie, za kým ide. A vie, že ten život má väčšiu cenu. Tak to prajem aj vám. Nech ten život má cenu už teraz, lebo či ste mladí, či ste starí, ten život stále stojí za to a treba v ňom ísť a bojovať a vidieť hlavne pre seba niečo, lebo keď máte bežať niekam a ten život je taký trošku beh, tak musíte vedieť, kam bežíte. Tak nech vidíte toho Krista, toho povýšeného a nech bežíte za ním. Všetko dobré. Držte sa. Naplní
Ďakujem Jančimu, ďakujem za jeho tému, ďakujem za príbeh o Nikodémovi. A či ste sa v ňom našli ako tí, ktorí sa cítia ako ten Nikodém, že možno ste takí intelektuáli, veľa sa pýtate, veľa viete, alebo ste sa možno našli v tom zmysle, že sa tomuto Nikodémovi vôbec nepodobáte a máte pocit, že ani zďaleka nemáte toľko informácií ako mal on. Je jedno, ktorou stranou ste, ale vedzte to najdôležitejšie posolstvo, že Pán Ježiš sa s vami chce stretnúť. Či ste nábožný intelektuál, alebo teda intelektuálny kresťan, alebo na druhej strane, či sa cítite ako niekto úplne mimo. Ja sa teším na stretnutie s vami znova o týždeň. Teším sa na to, kde sa budeme môcť v našom poznávaní znova posunúť a čo nové sa budeme môcť dozvedieť. Samozrejme, tak ako každý týždeň aj teraz pripomínam, že budem veľmi rád, ak buď priamo cezo mňa, alebo cez nejakých vašich vedúcich a tak ďalej nám zašlete alebo dáte vedieť nejaké nápady a námety, ako tieto stretnutia možno pozmeniť, obohatiť, ako ich urobiť pre vás ešte zaujímavejšími. Čo je dobré, čo treba nechať, čo treba pridať, čoho by sme možno mohli dať menej. Za všetky podnety vám budeme veľmi vďační a verím, že aj vďaka ním to stretnutie nášho dorastu už o týždeň bude môcť byť zase o kúsok lepšie. Majte sa pekne.